Ahojte kámoši, dnes je 24. mája 2024 a začína sa Pure Nature Day, tento rok rovnako 3 dní. Dnes je piatok, dnes sú zapojené hlavne školy a vybrali sme si školu v Bratislave, tak tam cestujeme. No a bude to škola za kasárňou, aspoň tak sa volá, a deti budú zbierať na 4 miestach, tak sa ideme na to pozrieť a ideme im aj pomôcť. Tak sme v Bratislave, v škole za kasárňou, tu sú prví žiaci, je to základná škola, takže menšie deti. A treba tie deti odmala učiť zbierať odpadky a keď vyrastú, tak už žiadne odpadky na svete dúfam, že nebudeme mať. My sa nachádzame na prvom mieste, kde budeme zbierať odpadky v parku na Ľudovom námestí s našou prvou pani učiteľkou. Odkiaľ ste sa o tomto projekte dozvedeli? No, o tomto projekte už viem pár rokov, že teda funguje a pani riaditeľka nám pripomenula teda túto výzvu na tento školský rok pomocou alebo formou mailu. Pani učiteľka, tak na akých miestach počas tohto dňa dnes deti zbierali odpadky? Takže zbierali sme v podstate v okolí našej základnej školy, ktorú deti navštevujú. Boli to konkrétne miesta Ľudové námestie, čo je teda také detské ihrisko a zároveň taký park. Ďalej to bolo detské ihrisko a športovisko Nová doba. A teraz sa nachádzame teda v priestoroch športoviska, alebo sú to aj nejaké teda hracie, posilňovacie prvky, tak takého parku možno tiež a volá sa teda Jama. Áno. A tieto detičky sú v akom veku? Takže konkrétne my dnes popoludní sme zvolili druhý ročník našej základnej školy, takže sú to deti vo veku 8 rokov. Áno. A čiže vlastne edukujete od tých najmenších po tých 15-ročných asi tak. Samozrejme, v podstate celý ten prierez tej základnej školy a vývin tej osobnosti a nejakého toho ducha sa teda samozrejme uberá aj týmto smerom, teda prírodno-environmentálnym, či už počas vyučovania vo vyučovacích predmetoch, alebo teda výchovno-vzdelávacej činnosti po poludnejších hodinách v školskom klube a naozaj zasvedcujeme deti do tejto problematiky a hlavne pomoci našej planete, či už nami organizovanými alebo externými subjektami už od prvého ročníka a od vstupu teda do našej školy a nášho areálu. Čo ste spoločne vy vytiahli zo zeme? My sme vytiahli kovovú tyč zo zeme. A kto na tom najviac pracoval? Aj tak my tri. Decka, kde ste dneska zbierali odpadky? Na kuchajne! A čo všetko ste tu našli? Wow, dobre, super, ďakujem. Ahojte priatelia, dnes je druhý deň projektu Pure Nature Day. Momentálne sa nachádzame pred sochou Juraja Janošíka a takto to tu vlastne vyzerá. Pozrite sa na tie odpadky. Je to skutočne reprezentatívne pre toto miesto. Aha. Okolie hradu Beckov. Aj tuto treba asi občas vyčistiť. Je maj, všetko je zelené. Na Kubínskej hole sa už ani nesníva, že sa to lyžovalo a ostali tu po vás nejaké pásy, asi z lyží. Aha. Takéto nejaké z jogurtíkov valy. A je tu toho veľa, len treba otvoriť oči a pásky a zbierať. Je tu toho fakt, že dosť. Na Slovensku máme skutočne veľmi veľa krásnych miest a preto by sme si ich mali podľa mňa vážiť. Áno, a tie odpadky, ktoré my nachádzame v prírode, do nej skutočne nepatria. Prešli sme aj počas tohto Pure Nature Day, tohto ročného sme prešli obrovskú časť Slovenska a tie odpadky stále všade nachádzame. Či už sklo, papiere, plasty, špaky, to je hrozné, takže stále ich tu nachádzame v tej našej prírode. Áno, a je to vlastne naša vizitka, ako sa k tej prírode správame. Takže chcel by som aj cez toto video poprosiť všetkých,
Správajme sa k našej prírode a k prostrediu, kde žijeme zodpovedne a odpadky dávajme tam, kam naozaj patria. Do koša. Do koša. Tento rok chcem poďakovať spoločnosti BB-Car zo Žiliny, ktorá nám poskytla toto perfektné fáro, na ktorom absolvujeme cesty po Slovensku počas Pure Nature Day 2024. Ďakujeme! Tak víkend a akciu Pure Nature Day už máme za sebou, dnes je dokonca štvrtok a prišli sme odovzdať auto, ktoré sme mali požičané z BB-Car a na ktorú sme sa presúvali na celom Slovensku za vami. A pri tejto príležitosti by sme vám chceli povedať aj výsledky, ako to celé vlastne dopadlo. Tak čaute kamoši, my sme tu už s Romanom z BB-Car, ktorý nám požičal veľmi láskavo auto. Takže Roman, veľmi pekne ti ďakujeme. No čo, podporíš nás aj na budúce? No, v prvom rade by som veľmi rád poďakoval aj ja, že sme vás mohli podporiť a že ste nám dali možnosť byť v tomto projekte a určite samozrejme hocikedy s hocičím takejto akcii vždycky radi pomôžeme. Poďme teda k výsledkom. Prečo musím žmúriť? Na celom Slovensku sa vás zúčastnilo 553 osôb. Spolu ste prešli 220 kilometrov, zbierali ste v 33 oblastiach a spoločne sme vyzbierali fantastické číslo 3260 kg odpadkov. Perfektné. To je brutál a dúfam, že na budúci rok ich bude menej, pretože tých odpadkov bude menej. Áno, vyzbierame všetko.